Tak čo vás trápi, mladý muž? Staviame dom. Áno. A Ľubko často prepína svoje síly. Áno. Ale dnes ráno ho tak rozbolel chrbát, že sa ani nevedel zdvihnúť z postele. Musel som si dať dvojnásobnú dávku liekov proti bolesti a ani by som tu nebol, ale manželka ma presvedčila o mesiac rodne. Majka, kresne. Prosím ťa, prípravne odbery, dobre? Boli? Áno. Áno? A odkedy vás to bolí? 2 roky. Od našej svadby. Viete, my sme do rana tancovali rock and roll a bolo to skvelé, ale mysleli sme si, že Ľubka len seklo. A u lekára ste s tým boli? A na čo ste čakali, ak sa s vami spýtať? Tak viete, Ľubko stavia ten dom a nemá čas. Jasné. Ja by som si aj čas našiel, ale mal som strach. Hlavakovi sa bojí lekárov? Nie, to nie, ale mal som strach, že mi niečo nájdete, skôr než stihnem dostávať, tak ako môjmu otcovi. A čo našli vášmu otcovi? Nádor na mieche. Viete, na svadbe s nami ešte tancoval. Ale malého Ľubka sa už nedožije. Odišiel skoro pol roka po svadbe. Ale ty nám neumrieš, Zlatko. Však pani doktorka. Zistíte, že to má len niekde seknuté a pustíte ho domov. Teplotu máte? Dobre, Ľuška, naberieme pacientovi základnú biochémiu a krvný obraz a pošleme ho na CT-čko. No, je to len seknuté, pravda. Nie, nie. To nie. Vy ste mu niečo našli. Prosím. Ako jeho otcovi. Nie, prosím vás. Môj Ľubko umiera. Prosím vás, upokojte sa. Zatiaľ sme nešpecifikovali útvar, ktorý sa zobrazil na CT-čku. Útvar? Útvar, Ľubko má na chrbtici útvar. A kde je teraz? Už ho operujú. Nie, nie, nie. Uložili sme ho na izbu a nasadili sme mu lieky proti bolesti, ale ja nerozumiem, prečo vám to tu vysvetľujem. Prosím vás, upokojte sa, pretože nám zbytočne komplikujete prácu. A vy, kolega, prosím vás, poďte so mnou. Potrebujem si opäť požičať vaše oči. Ja mám úplne iné veci na práci. Hneď. Pero vás poprosím. Poďme. No tak poďte. Sadnite si. Ale ja nemám na vás teraz čas. Nie som vaša opička na gumičke. Ja mám niečo veľmi dôležité na práci. A čo je dôležitejšie ako pacient? Musím ísť na súd. A? Mám predvolanie. Musím ísť dosvedčiť Brezovi, ako jeho bývalý tútor, že sa predo mnou nikdy nespraval násilnícky. Ale mám strach, aby som svojou výpoveďou neoslobodil človeka, ktorý ublížil nevinnej žene. Pozrite sa, pán doktor, my všetci pohrdáme doktorom Brezom a súcitíme s doktorkou Dobrovičovou. Ale sú aj horšie veci, ktoré sa môžu prihodiť mladej žene. Áno. Aké? Znásilnenie je to najodpornejšie. Rozumiem. A najhnusnejšie. Rozumiem, ale napríklad, ak je mladá žena pred pôrodom a jej mužovi diagnostikujú zhubný nádor na chrbtici. Tu. Presne ohraničený útvar, ktorý vyzerá veľmi nebezpečne. Čo ostatné výsledky? Áno. Má leukocytózu s trombocytózou, neutrofíliu, zvýšené CRP a prokalcitonín. Teplota je zvýšená? Práve že nie. Ale ráno si zobral lieky na utišenie bolesti. Tak dobre, ak si dal analgetika, tak tým svojim antipiretickým účinkom mohli predsa znížiť teplotu. Takže? No? No? Čo? Pozrite sa lepšie, slepá baba. No? To, čo na snímku môže vyzerať ako nádor, v skutočnosti môže byť zápalovým ložiskom, ktoré svojou polohou tlačí na chrbticu a vyvoláva extrémne bolesti. Spondylocysticída? No, bingo. Nevraveli ste náhodou, že som genius? Je najčastejšou príčinou býva baktéria Staphylococcus aureus, ľudovo nazývaná aj zlatý stafilokok. Aha. Ale netešme sa predčasne. Navrhujem pacienta operovať okamžite. Dobre. Kložisko vyčistíme a aspoň zabránime závažnejším komplikáciám v podobe zápalu mozgu a miechy. Ak to spondylocysticída nie je, tak ten nádor vyberieme, pošleme na histológiu a aspoň zistíme, či je maligný alebo benigný a budeme môcť pacientovi poskytnúť adekvátnu liečbu. Fajn, super. No, koho k nemu pošlete? No vás, koho iného? No nie, ja mám byť o pol hodinu na súde, nie, teraz som vám to povedal. Nie, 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 vy budete operovať Fajnora a ja zavolám na súd a spoľahnite sa. Ako obed násilia to vybavím tak, že sa mladý muž tak skoro na slobodu nedostane. Takže poďte.